Dobre, 12.50, začíname, musíme byť veľmi presne, lebo musíme veľmi presne skončiť. Takže fyzika piva. Je mi jasné, že mnohí z vás chodili okolo tohto stanu, pozerali do programu a hovorili si, že to vyzerá trošku ako pasca, tak som rád, že ste mi dali šancu. Moje meno je Samuel Kovačík, pôsobím ako teoretický fyzik na Dublinskom výskumnom inštitúte. Pred pár rokmi som založil projekt Vedátor.sk, v rámci ktorého popularizujeme vedu. A budeme sa teraz baviť o fyzike piva. Profesor Sitár zakončil svoju prednášku múdrym citátom a ja si myslím, že by som tiež mal aspoň teda začať múdrym citátom. Hľadal som takého klasika, ktorý by dobre počiarkol, že ideme sa učiť, čiže budeme zapájať mozog, ale zároveň to dako súvisí s pivom. Takže som siahol po klasikovi Homerovi. Dobre, mozog, ty nemáš rád mňa, aj nemám rád teba, ale musíme mať čo najrýchlejšie z krku, aby som ťa znovu mohol pokojne zabíjať pivom. Takže v tomto duchu sa do toho môžeme pustiť. Takže pivo. Viem, čo si všetci hovoríte. Tretí najobľúbenejší nápoj na svete. Hneď po čaji a vode. Tam, kde zaostáva v popularite, však má prvenstvo, čo sa týka dlhovekosti. Je to pravdepodobne nápoj, ktorý najdlhšie vyrábame a pijeme ako ľudstvo. Najstaršie archeologické vykopávky majú až 13 000 rokov. Kedy pivo vymysleli? V nedeľu asi. A minimálne 13 000 rokov dozadu. Možno aj neskôr, len musíme nájsť ešte aj také vykopávky. Okrem vykopávok máme aj ďalšie dôkazy o pive. Napríklad v epose o Gilgamešovi sa nachádzajú zmienky o pive. V Hammurapiho zákonníku je regulácia piva a pivných salónikov. A pri stavbe pyramíd, ktoré vidíte za mňou, sa pivom napájali otroci, dávalo sa im to, aby im to doplňalo živiny a vodu, dostávali 5 litrov piva denne. Nepredstavujte si po tým Urpinera desinku v plechovkách, hej, skôr to bol taký nahnitý chleba vo vode, ale aj tak to muselo byť pomerne alkoholické, takže buďme radi, že to nedopadlo dáko takto s tými pyramidami. Dobre, a teda ako vieme, ako pivo vlastne chutí? Teda ako chutilo pred niekoľkými tisíc ročiami? Môžeme o tom vedieť vďaka bohyne Ninkasi, ktorú vidíte na obrázku a ona srká pivo cez pravdepodobne taký rákosný prúd dole z toho krčaha, hlineného krčahu. No a teraz, že prečo vďaka tejto bohyni vieme, ako chutí pivo? No toto, čo pripomína takú prisadnutú kúky, ktorú ste našli niekde za gaučom zapadnutú, tak v skutočnosti toto je hlinená tabula, na ktorej je zašifrovaný starý text, ktorý keď sa podarilo interpretovať, tak sa zistilo, že na jednej strane je to modlitba k bohyne Ninkasi a na druhej strane je to recept na pivo. Čiže predstavte si niečo na štýl, že ty veľká bohyňa, ktorá na 3 dni namočíš chleba do vody a necháš ho položený na streche, ládi-dádi. Podľa tohto receptu pred pár rokmi v Chicagskej univerzite uvarili tisícročné pivo a zistili, že to bol úplný humus. Je to strašne kyslé, lebo sa to robí v hlinených nádobách. Snaží sa to kompenzovať koreniami, ovocím, takže je to ovocno hnusné. A nestojí to za to, ale tak vtedy to asi bolo lepšie ako hocičo iné. OK. Ako vzniká pivo? Tak najprv si vyjasníme takú základnejšiu vec, a to je, že ako vznikajú rastliny. Čiže jednoduchý príklad. Máme pole, zasedíme do ňoho semienko alebo tak niečo a za 30 rokov nám vyrastie takýto obrovský strom. A otázka je, že z čoho sa ten strom vzal. Čiže napríklad, keď ja priberem 10 kg, ideálne nie na pupku, tak je to kvôli tomu, že som viacej jedla prijal, ako zo mňa vyšlo von. Ten rozdiel sa tako zachytil a vytvoril moju hmotu. A teraz, čo požral ten strom, že takto vyrastol? Bežná odpoveď býva, že požral asi hlinu, lebo však hlina je ťažká, potrebujeme semienko zasadiť do hliny, aby mal strom z čoho vyrast, takže vyzerá, že strom asi berie tú hmotu z hliny, ale odpoveď je, že nie, neberie. A v roku 1649 urobil Johannes Baptist van Helmont takýto pokus. Zobral čerepník, vysušil hlinu a veľmi presne ju odvážil. Potom do nej zasadil semienko a počkal, kým mu z toho vyrastie strom. Za 5 rokov strom vybral, veľmi opatrne oprášil všetku hlinu späť, znova ju usušil, aby tam nebola žiadna voda a zvážil, koľko hliny ubudlo. No a na jeho pravdepodobne dosť veľké prekvapenie neubudla takmer žiadna hlina z čerepníku. Takže z hliny stromy nerastú. Potrebujú narast, ale nerastú z nej. Takže vďaka čomu vlastne rastú stromy? Tak veľký otáznik, ktorý už ale dneska snáď všetci vieme. Stromy rastú vďaka fotosyntéze. Čo to znamená?
To znamená, že na začiatku máme oxid uhličitý a vodu a fotosyntézou z nich vznikajú také cukry a uhlovodíky, z ktorých vyrastie ten strom a kyslík je ako taký odpad, ktorý ide z toho von. Tak za takýto odpad sme veľmi vďační. Kľúčovým elementom je slnečná energia. Čiže na fotosyntézu sa dá vlastne pozerať takýmto spôsobom, že je to mechanizmus, ktorý ukladá slnečnú energiu do zložitých molekúl. Na začiatku sú jednoduché molekuly, vznikajú zložitejšie a ukladá sa do nich slnečná energia. Čo je spaľovanie? Spaľovanie je vlastne opačný proces. Čiže zoberieme také uhlovodíky, celulózu napríklad, zapalíme ju za prítomnosti kyslíka a necháme horieť. To, čo nám z toho vychádza, je teplo a svetlo, čiže vlastne tá zakonzervovaná slnečná energia ide von a vychádza odtiaľ oxid uhličitý a vodná para. V skutočnosti toto však nemusí byť iba spaľovanie, že v krbe alebo v ohnisku, môže to byť aj spaľovanie v ľudskom tele. Čiže ja sa nadýchnem, bunky v mojom tele začnú rozkladať cukry, získavať z toho energiu a potom vydýchnem oxid uhličitý a vodu. Čiže spaľovanie, vďaka ktorému fungujú takmer všetky živé organizmy, funguje na tomto princípe, že opačná fotosyntéza. Nevždy to musí prebehnúť takto dokonale, napríklad keď nie je dostupný kyslík, prebieha fermentácia alebo kvasenie. Na to sú potrebné mikroorganizmy, ktoré robia ako keby také čiastočne rozkladanie tých zložitých molekúl, v ktorých je uložená slnečná energia. Oni si časť tej energie zoberú a tým, že je to nedokonalejšie, tak ostane toho odpadu viac. Ale toto sú tie mikroorganizmy, kvasinky. No a ten odpad je znova celkom vítaný, je to etanol. Čiže už vidíme, že máme tu všetky potrebné ingrediencie na to, aby sme si mohli vyrobiť pivo a stačí nám na to dve veci. Slnečná energia uložená v rastlinách a kvasinky, ktoré nám ako odpad vytvoria etanol a oxid uhličitý. Čiže taký bežný pohľad na to, ako vzniká pivo, je, že zoberieme obilie, necháme ho naklíčiť trošku, aby enzymy rozložili cukry, to potom dáme do vody, pridáme chmel, necháme kvasiť, bla, bla, bla. To je bežný pohľad. Pohľad fyzika je jednoduchší. Krok číslo 1, slnečná energia sa uloží do rastlín. Krok číslo 2, kvasinky si zoberú časť tejto energie a odpad vyrobia oxid uhličitý a etanol. Na prebratie rýchly test, ktorá z týchto troch fľaš nepatrí na obrázok. Kvôli čomu? Lebo je priehľadná alebo priesvitná. Keď si všimnete, takmer všetky fľašky, ktoré poznáte, aj tie, ktoré tu mám, sú buď hnedé alebo zelené. A keď si pozriete fľašku z boku, je tam napísané, že nevystavujte priamomu slnečnému žiareniu. Tak ako slnko škodí pivu, keď vlastne bolo na počiatku jeho vzniku? No, ide o chemikálie, ktoré sa dostávajú do piva kvôli pridávaniu chmelu, ktorý tam pridávame kvôli stabilizácii a hlavne ochucovaniu. Časť týchto chemikálie je veľmi citlivá na ultrafialové žiarenie a rozpadne sa, respektíve sa premení na iné chemikálie, čo by bežne nebol až taký problém, ale jedna z nich strašne smrdí. Doslovný preklad toho termínu z angličtiny by bol, že stchorovatie pivo, keď ho necháme na slnku. Takže pokojne môžete vyskúšať, prelejte si to z tej plechovky, položte vedľa stanu a potom, no tak teraz toho slnka nie až toľko, ale ak by bolo, tak by vám to pivo strašne nasmradlo. Teraz, ultrafialové žiarenie škodí aj nám, preto nosíme okuliare. Čiže keď chceme svoje oči chrániť pred ultrafialovým žiarením, dáme si okuliare. A teraz, čo má spraviť pivo, keď sa chce chrániť pred ultrafialovým žiarením? No tiež by si chcelo dať okuliare, ale nemá uši ani nos, tak namiesto toho ho proste nalejeme do farebnej fľaše, ktorá slúži ako také okuliare. Takže máme vyjasnenú farbu fľaše. Teraz, ako vzniká farba piva? Znova si musíme najprv vyjasniť takú základnejšiu vec, že ako vzniká farba hocičoho. Jeden z najväčších objavov Isaaca Newtona bol, že biele svetlo, či napríklad to svetlo, ktoré k nám prichádza zo slnka, sa skladá zo svetla všetkých farieb, ktoré dokážeme ináč vidieť. Prišiel na to tak, že svetlo dal do cesty hranol, on to svetlo rozložil na modrú, zelenú, žltú, oranžovú, červenú a teda sa dovtipol, že keby to išlo naopak, tak oni sa spoja na to biele slnečné svetlo. Funguje to vďaka tomu, že každá farba má inú vlnovú dĺžku a každá vlnová dĺžka sa láme pod trošku iným uhlom. Čiže predstavte si taký triediaci stan, že z jedného smeru, z týchto dverí by prichádzala masa ľudí a tu vnútri by niekto stál a hovoril, že 166 cm týmto smerom, 167 týmto smerom, 168 týmto smerom. A teraz z pohľadu niekoho, kto stojí 100 metrov ďaleko od stanu, tak vidí, že z jedného smeru prichádzajú 166 cm ľudia,
keď sa pohne o meter, vidí, prichádza 167 cm ľudí a tak ďalej. Čiže hranol tiež funguje ako takáto triedička, ale pre svetlo, nie pre ľudí. Čo sa stane v tom pive je teraz to, že vôjde do ňoho biele svetlo, ktoré obsahuje všetky vlnové dĺžky a takmer všetky sa v ňom zachytia. Zachytí sa zelená, modrá, fialová a vyletí prevažne žltá, oranžová, prípadne také odtiene červenej. Čiže farba piva je definovaná tým, aké farby sa v pive zachytávajú. Aké farby sa v pive zachytávajú, závisí od chemického zloženia a to závisí od toho, ako sme pivo pripravili. Čiže napríklad, do akej miery sme karamelizovali ingrediencie a podobne. To už je tá chémia za tým, ale fyzika farby piva spočíva v tom, že pivo zachytáva farby a vidíme len to, čo vyletí z neho von. OK, a teraz prečo, keď je pivo farebné, tak je pena biela? No, tu je v podstate jedno, čo sa stane na každej jednej bublinke. Dôležité je, že kým to svetlo vyletí z peny, tak sa to stane strašne veľakrát. Čiže predstavte si, že tu je jeden triediací stan, o pár metrov je ďalší, celý areál je plný triediacích stanov. A vy vôjdete do jedného stanu, tam vás pošlú tam, pohadzujú si vás ako tety na úrade a nakoniec vidíte prakticky náhodným smerom. A idete 166 cm ľudia idú takto, ale hneď vedľa nich idú 167 cm ľudia, lebo ich to 4-krát viacej vnútri pomlelo. A výsledok je dokonalý organizovaný chaos, kde každý ide každým smerom a všetky farby dokopy znova vyzerajú ako biela. Čiže toto je fyzika peny. OK, pomena otváranie piva, teda vy ešte nie, zatiaľ len teoreticky sa ideme vybaviť, aby nám bolo jasné ako na to. Čiže fyzika otvárania piva. Tu budem potrebovať jedného asistenta, ale zatiaľ len takéhoto na slajdoch. Ďalší veľký klasík, Archimedes, vidíte, že už je to taký piatok, čo pozoval na sochy, takže mu trošku nahodíme na leto. No a Archimedes mal taký výrok, za ktorého ambicioznosť by sa nemusel hanbiť na žiadnom pracovnom pohovore a on povedal, že dajte mi páku a hmotný bod a ja pohnem celým svetom. A teda sranda je, že on v podstate nepreháňal a minimálne do právnickej firmy by ho zobrali určite, lebo je tam taký drobný detail, ktorý si treba ujasniť, ale v podstate hovorí pravdu. Dobre, čo robí tá jeho páka? Páka vlastne transformuje malú silu, ktorou pôsobím po veľkej dráhe, na veľkú silu, ktorou pôsobím po malej dráhe. Čiže ak mám 10-metrovú páku a pohnem sa takto, tak jednometrové rameno na druhej strane bude pôsobiť 10-krát väčšou silou. Čiže 10 metrov, 1 meter mi 10-krát zväčší silu. Teraz, ako sa vlastne toto využíva pri otváraní piva? Takže keď otvárate plechovku piva, tak tá páka je vlastne schovaná tu. Toto je ten pevný bod, kde to je pripnuté, okolo ktorého sa to chce otáčať. A teraz, keď to pivo idem otvoriť, tak ten pohyb, ktorý urobím, tuto je dlhý zhruba 2 cm na tejto veľkej časti ramena a táto malá špička urobila taký, ja neviem, 2 mm pohyb zhruba. Čiže táto páka, ja som to počul, táto páka mi moju silu vlastne 5-násobne zväčší. Niečo veľmi podobné na zdravie. Sa využíva aj pri, toto si sem schovám a za chvíľku to budem hľadať, sa využíva aj pri normálnom otváraku, jak sa dáva tento. Čiže tá páka je teraz takáto, že toto bude ten pevný bod, okolo ktorého sa to chce otáčať. Ja to držím tu dole, tu na to tlačím a teraz miesto, kde ja hýbem rukou, tak som urobil, ja neviem, 5 cm a táto malá špička sa zase pohla tak o 5 mm, čiže sila, ktorú som ja použil na tento pohyb, na tomto mieste pôsobila 10-krát silnejšie, lebo to bolo páka s menšou dráhou. OK, a v skutočnosti na otváranie nepotrebujete otvárak, aj keď ste napríklad na pustom ostrove. Čiže ste na pustom ostrove a máte problém. Máte 3 pivá a mapu. Tak čo spravíte? Tak, prvé pivo viete otvoriť druhým. Druhé pivo viete otvoriť tretím. A teraz, čo s týmto?
Ak ste piráti so zlatými zubmi, tak možno, ale my použijeme mapu k pokladu. OK, takže na polovicu. Na polovicu. Na polovicu. Na polovicu. Na polovicu. Teraz máte jedinú možnosť použiť zuby. Tak a môžeme ísť na to. Už sa otvára. Tuším, som tam dal jednu polovicu naviac. No, prehnal som to jednu polovicu, takže to budem musieť urobiť ešte raz. Ale začnem to robiť až za chvíľku, lebo už budete vyrobiť pokusy, tak ja to počas toho poskladám. A... OK. Na plechovke netreba, však tam je štuplík, nie? A keď sa ulomí, tak sa to vyrazí lyžičkou. OK. Je bezpečné pivo otvoriť? Teraz, samozrejme, hocikedy. Ale teda, že čo môže byť problém? Všetci máme takéhoto kamaráta, ktorý rád... A to je ešte lepší prípad kamaráta, horší prípad kamaráta zatrepe a odovzdá to vám. Takže teda, že či je bezpečné plechovku otvoriť? Potrebujem jedného asistenta, aby mi chytil piva, aby mi neuleteli. Tu som si mal zobrať ako konkurenčnú značku. Tá je dobrá len ako podložka. Teraz, problém je, že toto nevždy funguje, a to kvôli tomu, že potrebujem, aby jedna plechovka bola pomerne ustálená a druhá pomerne natrepaná. A jak sme to sem prenašali, možno, že sa mi jedna z nich rozbehla. Tak, vyšlo to. Čiže natrepaná plechovka sa gúla pomalšie, teda valí. Ďakujem, sú tvoje. No, a poďme sa pozrieť na to, že prečo sa natrepaná plechovka valí pomalšie. Čo som mačkol? OK. Na to, aby sme si to vysvetlili, tak sa musíme obtrieť jeden z najlepších fyzikálnych princípov, a to je, že energia sa vo svete nestráca, nevzniká ani nezaniká. Môže sa iba transformovať, môže sa deliť, ale celkový súčet musí byť rovnaký. Môže meniť svoje podoby, môže prechádzať z jedného telesa na druhé, ale nevznikne ani nezanikne. Čiže ak máme na začiatku také množstvo energie a niečo sa so systémom stane, narazí, padne nám na zem, čokoľvek sa stane s energiou, rozdelí sa na dve časti, súčet musí byť rovnaký. Toto je pre inžinierov často veľká výzva, lebo na začiatku majú napríklad energiu benzínu, ktorú natankujete do auta a rozmýšľajú, ako auto nadizajnovať tak, aby vo výsledku vám ostalo čo najviac energie pohybovej a čo najmenej tých strát. To je modré na tom obrázku. Taký jednoduchý príklad, kde si to môžete pekne predstaviť, bude padanie gule z veže. Čiže zoberiem gulu, vyniesiem ju na vežu, prichytím na špagátik a na začiatku jediná jej energia je potenciálna energia. Čiže energia toho, že som ju vyniesol hore na vrchol tej veže. Predsvaknem lanko a gula začne padať. Padá, to znamená, že klesá jej výška, ale zároveň
Klesá výška, klesá potenciálna energia, lebo je bližšie k Zemi, ale zároveň sa rozbieha, takže stúpa aj kinetická energia. S tým, že súčet je stále rovnaký. Padá ďalej, potenciálna energia sa stále prelieva na kinetickú. Tesne nad Zemou je takmer celá potenciálna energia spotrebovaná a celá energia užívateľa z kinetické energie pohybu, že to padá dole. Čo sa stane potom, keď tá guľa dopadne? To závisí od toho, z čoho tá guľa je urobená. Keď je napríklad veľmi elastická, tak sa stlačí, začne sa nám kinetická energia meniť na energiu toho stlačenia a potom sa zase rozopne a vyletí hore. Alebo je tá guľa strašne tvrdá a energia sa nám zmení na energiu zvuku, toho, ako to bachne, a zvuku toho, ako sa zachveje zem napríklad. Čiže to, ako sa tá energia mení, rozdeľuje medzi jednotlivé celky, závisí od toho, od fyzikálnych vlastností toho systému. No a toto sa presne stalo v prípade s našimi dvomi plechovkami. Na začiatku boli v rovnakej situácii, boli v rovnakej výške, čiže mali rovnakú potenciálnu energiu, a potom som ich nechal váľať. Rozdiel bol v tom, že nenatrepaná plechovka mala hore takú bublinu, ktorá bránila pive vo vnútri, aby sa začalo váľať s ňou. Čiže plechovka sa válala a pivo sa len tak viac menej hýbalo, tá bublinka hore ho stabilizovala. To znamená, že potenciálna energia prvého piva sa prakticky úplne zmenila na kinetickú energiu toho, že sa to valí dopredu. V druhom prípade sa bublinky dali okolo plechovky a celkom dobre roztočili to pivo vo vnútri. To znamená, že energia, ktorú som mal na začiatku, tá potenciálna toho, že to začalo 10 cm vyššie, sa čiastočne zmenila na energiu translačného pohybu dopredu, že sa nám to, že to ide dopredu, ale časť sa zmenila na energiu toho rotujúceho piva vnútri. Tým, že sa pivo rotuje, tak to znamená, že menej energie ostalo na pohyb dopredu a to pivo sa teda valilo pomalšie. Podobné, trochu kratšie vysvetlenie je vlastne, že tým, že tá druhá plechovka musela roztačať aj to pivo, tak ju to pivo spomalovalo. Takže toto si môžete vyskúšať minimálne tí, čo ste na stoloch, že keď potom budete mať tie plechovky, a mne to najlepšie išlo s desinami. Máte tam desiny a dvanástky. OK, a teraz potrebujem jedného dobrovoľníka na už teraz seriózny experiment. Takže, kto sa na to podujme? No, tak... A počkaj, tak niekto je bližšie, nech sa nepretlača. Všetci ostatní budú tiež čo skoro. Takže máme prvého vedátora. A... Tvojou úlohou bude zodpovedať na takú otázku, ktorá každého z nás v živote trápila aspoň raz, že ako rýchlo môžeš pivo otvoriť po tom, čo strašne zatrepeš. A spravíme to tak, že máme tu ešte niekoľko plechoviek, 3, 6, 8, 9, to už je takmer 10. Vieš mi doniesť ešte dve plechovky, prosím ťa? Čiže zatrepeme všetkými 10 plechovkami, každú pol minútu otvoríš jednu a potom jej dáš buď hodnotenie, že bezpečné alebo nebezpečné, zelená, červená. Ja si myslím, že to trvá zhruba tých 5 minút, tak dúfam, že už tá 10, že už bude relatívne bezpečne otvoriteľná a ja neviem, aká je správna odpoveď, že sponzorské piva sme dostali až teraz a ja fakt nemôžem doma otvoriť 10 piv a potom sa z nich strieskať kvôli fyzikálnemu pokusu. Takže neviem, ako to dopadne, ale myslím si, že niekde okolo toho 7. piva to už bude pomerne bezpečne otvoriteľné. Čiže dajme si to na stôl. Zatiaľ ešte ostatných idem zaúkolovať. Takže ostatní, aby sa nenudili, takto som si vás predstavoval, keď som pripravoval prednášku. Každý z vás sa tam určite nájde. A tiež vás teda všetkých nahodíme do takýchto pomyselných laboratórnych šiat. A idete si tiež robiť také experimenty. A úloha na vás je taká, že máte tam tie piva. Kto je na stole, môže si vyskúšať to válanie. Ak sú tie piva predrepané, tak oni sa budú váliť zhruba rovnako. Ale úloha na vás je, že odhadnúť, koľko oxidu uhličitého je v jednej plechovke piva. To, čo ste dostali, by mali byť plechovky piva a sáčok. Kto nedostal sáčok, tak tu ešte pár pošlem kolovať, asi 50. A teraz moja myšlienka je taká, že natiahnete sáčok, čo najviac z neho vyfúkate vzduchu a potom, ako sa zamyslíte, ako to urobiť čo najlepšie, otvoríte plechovku a pokúsi sa zmerať alebo odhadnúť, koľko to asi je. Kto z vás nevie... Tak ja nameriam, že ako vyzerá pol litra vzduchu v sáčku. Takže pol litra je zhruba ako taký grapefruit. Takže keď budete mať dva grapefruity, tak je to liter. Keď tam budete mať čerešničku, tak vám to asi tuto unikalo pomedzi prsty.
Takže skúste odhadnúť, máte na to pár minút a my sa tu pustíme zatiaľ od toho pokusu, že zatrepeme všetko a budeme otvárať. A prosím vás, aby nás Mišo Kaščák zavolal aj o rok, tak tu nesmieme spraviť neporiadok. Takže naozaj sa snažte na toto brať ohľad, čiže nevylievať nevylievať vôbec. A tak, dobre, takže pustite sa do toho. A my môžeme túto zatrepať. No dobre, čas sa vám minul. Koľko tak tipujete podľa tohto jednoduchého experimentu, že oxidu uhličitého v pive? Koľko? Deci? No viac. Liter, to sa mi ľúbi. Dá niekto viac? Liter. Po prvé, po druhé. Liter je prekvapivo správna odpoveď. V jednej plechovke piva máte dve plechovky oxidu uhličitého. Čo to znamená pre vás? To si povieme hneď, len ešte vyhodnotím tento experiment. Tu nám to vyšlo tak, že máme 6 červených plechoviek, čiže 6 plechoviek, ktoré nám moc vypenili po otvorení. Bolo to po pol minúte, takže po 3 minútach to ešte zapení, ale už to moc nevystrekne a neviem, po 5 minútach už to vyzeralo pomerne bezpečne. Čiže keď zatrepete pivom, tak aspoň 3 minúty mu dajte oddych. Mne to medzi tým raz vyšlo, ale je tu asi tak 700 stupňov, takže mám prepotené ruky, takže možno, že to znova nevíde. No, ale zase som to už strhal, kým sa to otvorilo. Na ostrove budete spotení, hej, ale tak tam nájdete také palmové listy a už je to otvorené, super. OK, prečo sme si vlastne zmerali, koľko je oxidu uhličitého v tom pive? Kvôli tomu, že existuje dobré nalievanie a zlé nalievanie. Sú dva extrémy. Prvý extrém, si to pivo naleje takto a potom takto vycucka. Druhý extrém je zase taký, že to tam leje proste jak od hlavy žirafy. Strašne mu to zapení a kým mu tá pena sadne, tak už to pivo je vyprchané, nechutí dobre. Ani jeden z týchto extrémov nie je správny. Ten druhý, prečo je zlý, je očividné, lebo to pivo stráca na kvalite, ale čo je problém toho prvého nalievania, okrem toho, že tá chuť piva tak nevynikne, tak keď vypijete liter piva, bez toho, aby ste ho nechali vyšumieť, tak máte v bruchu liter zachyteného oxidu uhličitého. Teraz, kto má naliate pivo, kto má nenaliate pivo, môžete skúsiť veľmi opatrne naliať pivo a máte tam takú malú paličku, skúste s tým trošku zatrepať. A uvidíte, čo sa vám stane v tom bruchu, keď pomaly naliate pivo, sa tam zrazu začne trošku sa zatrasie, alebo tam také čipsy za ním dojdu, tak sa vám nafúkne brucho a potom každému musíte hovoriť, že máte ťažké kosti a neviem čo. A najbližšiu pol hodinu sa vám bude grgať. Takže správne nalievanie je také, že musí to trošku zapeniť a ideálne to nepiť z plechovky, lebo vtedy to nezapení. No a tým sa vlastne blížime k predposlednej otázke a to je, že prečo drží pena? Prvý typ by mohol byť, že kvôli bublinkám. Tak skúsime minerálku, tak minerálka penu ani neurobi. Takže to nie je správna odpoveď. Druhá vec, ktorá je v pive, sú cukry. Tak skúsme, že cukry urobia stabilnú penu. Pena vzniká, ale za pár sekúnd sadne. Okay. Môže za to alkohol? Good one. OK. Rýchlo vypení, ale neviem, či to vidíte, pomerne rýchlo to padá, že vidíte, že to nie je ako keď vám niekto zle načapuje pivo a musíte to čakať 10 minút, kým, no hej, pár sekúnd a už je pena preč. OK, a tak pivo. Keby niekto z vás nevidel, ako vyzerá pena piva, hej, a uvidíte, že chvíľku mi to tu vydrží. No otázka je, čo pivo má také, že to nemá ani voda, ani kola, ani šampanské? Tak presne tak, má proteíny. Tých proteínov je tam strašne málo. Na plechoku sú to zhruba 2 gramy podľa toho, aké pivo to je, takže nie, že na budúce dojete do posilky a budete chcieť proteínové zásoby doplňať pivom. Ale teda môžu za to proteíny, konkrétne Lipid Transfer Protein 1.
To, čo robia tie proteíny, si predstavte ako taký špagátik, na ktorom sú malé magnetiky. Čo tie magnetiky urobia, že keď špagátik pustíte, tak sa zrolujú. Čiže proteíny bežne bývajú zrolované. To, ako sa zroluje, určuje ich funkciu a obrovská časť farmácie a biochemie je počítanie toho, ako sa nám zrolujú proteíny. Pre nás je akurát dôležité to, že keď sa ten špagátik zroluje, tak ostanú trčať také malinké chapadielka. Keď sa dva proteíny približia, vzniknú medzi nimi slabé, ale predsa dáke väzby. Čiže na bubline v pive sa nám urobí taká tenká membrána proteínov, ktoré sa tak v úvodzovkách držia za ručičky a tie nám penu stabilizujú. Teraz, dá sa s tým niečo robiť? No, ručičky vám dobre nedržia, keď ich máte masné. A akože táto analogia je prehnaná, ale to isté funguje aj s proteínami, že oleje dokážu tie ich väzby narúšať. Teraz, kde máte, akože nečakám, že máte pri sebe kanvičku olivového oleja, ale napríklad skúste veľmi zle naliať pivo, aby urobilo penu, zotrieť si takto masť z nosa a pobehať s tým v tej pene. A dať vypiť susedovi. Hej, tak vidíte, že tam sa to začne, aké by som to takou kyselinou trošku pokvapkal. A to je len tak trošku masti, čo sme si z tváre pozmývali. Prečo mlieko nedrží pena? Lebo, výborná otázka, nie je to len o tých proteínoch, dôležitá je tam ešte úloha etanolu. Si mi pripomenul, že ak nie je alkohol žiadny, napríklad v nealku pive, tiež pena takmer nedrží. Ak je alkoholu veľa, tak tiež to tú penu destabilizuje. Ideálny pomer etanolu je okolo 5%. On nám vlastne určuje rozloženie tých proteínov v tom pive. Takže aj alkohol, ale hlavne tie proteíny. Na alkoholickom mlieku by mala držať pena. Dajte mi vedieť, keď vyskúšate. No a na záver. Experimentálna prednáška by nebola úplná bez. Čiže bez také malej explózie. Bude to robené pod odborným dozorom. Najprv vám vysvetlím, čo sa stane, čo idem urobiť a potom vám to ukážem a to bude bodka. To, čo spravím, je, že jednou fľaškou buchnem po druhej. To, čo sa začne diať v tom pive, je, že ono má veľmi pravidelný tvar, takže vibrácie začnú behať hore, dole, až kým sa utlmia po pár odrazoch. Vždy, keď budú dole, tak drgnú do toho piva a vyšľú vlnu hore pivom. Teraz, čo spraví tá vlna s bublinkami v pive? Rozbije ich na drobné. Ak máme veľkú bublinu a rozbije sa na 1000 malých, tak objem tých malých bubliniek je rovnaký, ale ich plocha vzrastie 10-násobne. To je ako keď takto mám bublinku, rozpadne sa, tak zrazu tieto veci, ktoré boli vnútri schované, sú teraz otvorené a plocha bubliniek je zrazu obrovská. Oxid uhličitý, ktorý je v pive, sa začne vyparovať do tých bubliniek a začne ich nafukovať. Ak ich chytí ďalšia tá vlna, tak ich zase rozbije, navzniká mi kopa malinkých bubliniek. Čo robia bublinky? Stúpajú. Stúpajú, stále sa do nich vyparuje oxid uhličitý, nafukujú sa. Čím viac sa nafukne, tým rýchlejšie stúpa, tým rýchlejšie zachytáva ďalšie malé bublinky a vznikne taká ako keby spätná odozva, že čím rýchlejšie, tým rýchlejšie. No a ako to potom vyzerá vo výsledku? Tak, to je z mojej strany všetko. Ďakujem za pozornosť.